Najskôr zapneme počítač a otvoríme webový prehliadač. Do poľa pre zadávanie adresy stránky zadáme adresu ediasmart.com. Zobrazí sa nám hlavná stránka portálu. Stlačením tlačidla Prihlásiť sa nám zobrazí prihlasovací formulár. Vyplníme používateľské meno a heslo, ktoré nájdeme v sade, ktorá nám bola pridelená našim lekárom. Stlačíme tlačidlo Prihlásiť sa na prihlásenie sa do profilu. Po úspešnom prihlásení klikneme v menu na profil, zobrazí sa nám stránka profilu pacienta. V spodnej časti profilu klikneme na tlačidlo Zmeniť heslo. Zobrazí sa nám stránka na zmenu hesla. Do polička Staré heslo zadáme svoje aktuálne heslo, do polička Nové heslo zadáme nové heslo, do polička Potvrdiť nové heslo zopakujeme svoje nové heslo. Nové heslo musí mať aspoň 6 znakov a musí obsahovať číslo. Na zmenu svojho aktuálneho hesla klikneme na tlačidlo Zmena hesla.